Čas hrali hokej, že malo zarodnú, malo slabú. Stani si a papaj. Nepískaj, stani si a papaj. Čo vás častejšie spraví Martinmáne v televízii? Najnovšie sa pohodlné trápia v Turecku. Dní vytrvalých dažďov zanechali po sebe rozsiahle záplavy, kritická situácia na Ukrajine. Stovky ľudí museli evakuovať a vodný život už vyžiadal prvú obec. Cestých postihnutých oblastí sú nepriateľné. Všetko sa dá. Bielorusko napokon Gazpromu splatilo svoj dlh za dodávky plynu a trojdňová kríza sa skončila. Gazprom začal otvorením komunčikov a na odplatu poslal nízku peniaze za tranzit. Tehane sa však zrejme budú pokračovať. Bielorusko tvrdí, že Rusi zaplatili za tranzit menej ako mali. Francúzsky súd sa v týchto dňoch zaoberá nezvyčajným prípadom. Má vyniesť verdikt nad väzňom kanibalom. 31-ročný muž zabil a zjednal svojho spoluväzňa pri 22 rokmi. Psychiatri sa však nevedeli dohodnúť na diagnóze. Mužovi hrozí životný trest, ktorý by s najväčšou pravdepodobnosťou strávil v samotke. Obyvatelia Paríža to nemajú ľahké. Zamestnanci verejnej dopravy odstúpili do štrajku. Áno, ten koberec je už ako chliev a pred 2 týždňami som ho depovala. Odchod si dajte sa aj to. V metropole nepremáva metro, autobusy a obmedzené sú vlakové spoje. Podľa odborárov je toto ešte slabý odvar toho, čo Francúzsko čaká v septembri, keď sa návrh reformy dostane do parlamentu. Monacký princ Albert sa zasnúbil a na budúce leto ohlásil svadbu. Toto oznámenie ukončilo špekulácie o tom, či známy lovec krásnych žien, ktorý do svadbe nechcel ani počuť, vstúpi konečne do manželstva. Jeho vyvolenou je o 20 rokov mladšia juhoafričanka, bývalá reprezentantka v plávaní Charlotte Mustaková. Zoznámili sa v roku 2000 na kráľovských pretekoch v Monaku. Už 4 roky sa budúca nevesta objavuje po Albertovom boku a počas významných spoločenských akcií. Spolu boli aj minulý týždeň na svadbe švédskej princeznej Viktórie. O princovi je známe, že je športový typ, aj preto sa k nemu mladá juhoafričanka na prvý pohľad hodí. Každý z nás má rozdielne športové aktivity. Charlene rada skúša nové veci. Mám 32 rokov.